Už sa vám niekedy stalo, alebo počuli ste historky o takých tých hrozivých šéfoch, ktorí naozaj od svojich zamestnancov vyžadujú to prvé, posledné, sú punktičkári, sú perfekcionisti, človek si pod ich vedením nedokáže vydýchnuť. A počuli ste aj príbehy o tom, že rovnakí ako šéfovia môžu byť aj kolegovia. Kolegovia, ktorí nedokážu prehliadnúť žiadnu chybu, ktorí prichádzajú do práce prví, odchádzajú z práce poslední, na všetkom nachádzajú nejaké nedokonalosti, nezrovnalosti, do všetkoho rýpu a nenechajú vás na pokoji. No, pokiaľ ste počuli o takýchto ľuďoch, tak ste na tom ešte dobre. Pretože pokiaľ s nimi pracujete, tak naozaj by sme mohli povedať, že zažívate peklo na zemi a určite to pre vás nie je príjemná záležitosť. A skutočne pracovať s perfekcionistom, alebo dokonca byť perfekcionistom, to vôbec nie je žiadna zábava. A o tom, ako nebyť perfekcionistom a napriek tomu byť úspešný, o tom bude dnešná videoknižná recenzia. Vítajte pri sledovaní ďalšieho dielu Knihária, moje meno je Martin Prodaj a dnes vám budem hovoriť o knižke Jak nebyť perfektní, ale úspešní s podtitulom Prečo snaha o absolútnu dokonalosť nikam nevedie. Nuž, pravda je taká, že súčasné firmy a pracovné prostredie, a táto knižka pojednáva predovšetkým o kontexte, alebo hovorí v kontexte pracovného prostredia, súčasné firmy a pracovné prostredie naozaj kladú enormný nárok na výkonnosť zamestnancov, na ich prácu. Táto výkonnosť alebo tento tlak je tak vysoký, že mnoho ľudí sa snaží ísť na 110%. Ako som povedal, zostávajú v práci do 9, nosia si robotu, dokumenty z práce domov. Namiesto toho, keď sú doma, aby sa venovali rodine, tak opäť sedia za počítačom a pracujú na nejakých prezentáciách. Prichádzajú do práce prví. Čo samozrejme v očiach šéfov je veľmi pozitívny obraz, pretože každý šéf vo svojej podstate chce mať zamestnancov, ktorí naozaj pracujú intenzívne, pracujú na plné pecky, pracujú na 110, na 120%, podávajú výkony, pretože vieme alebo máme takú tú logickú úvahu, že viacej pracovať rovná sa byť úspešný, viacej práce rovná sa viac peňazí a tak ďalej. No, táto logika síce na prvý pohľad je platná, ale vo svojej podstate v skutočnosti nefunguje. Pretože ten, kto je perfekcionista, tak nemusí byť úspešný. Autorka tejto knihy, Simone Jansson, hovorí v mnohých situáciách, alebo popisuje mnoho konkrétnych prípadov, kedy napríklad zamestnanec, ktorý sa snažil podávať nadpriemerné pracovné výkony, skutočne bol dôkladný, dôsledný, robil do posledného detailu, čo šéfovi na očiach videl, nedostalo sa na ňo povýšenie, pretože jednoducho to jeho úsilie si napríklad nikto nevšimol, o svojom úsilí nedokázal primerane referovať, nedokázal sa primerane odprezentovať. Znamená, že jeho intenzívne, častokrát vyčerpávajúce úsilie nemalo vo svojej podstate žiadny prínos. Takíto ľudia, perfekcionisti, pokiaľ zažívajú takúto situáciu v prácu, tak samozrejme to vedie k tomu, že sú frustrovaní, nešťastní a hovoria si, tak na budúce budem pracovať ešte viacej, aby si už ma konečne niekto všimol, aby moju prácu niekto ocenil, aby som sa dostal v tom firemnom rebríčku o trošku vyššie. A tak sa vytvára začarovaný kruh, ktorý nemôže skončiť dobre. A vo väčšine prípadov ani nekončí dobre. Ľudia, ktorí naozaj takto intenzívne pracujú a chcú mať všetko dokonalé, tak častokrát sú obeťami syndromu vyhorenia, zlyhávajú, ich organizmus zlyháva na vyčerpanie. Ja sám som mal možnosť stretnúť sa so situáciami, kedy kolegovia, na ktorých bol kladený extrémny tlak, tak sa jednoducho zložili. Jednoducho, mysel si môže povedať, ale telo nám takisto hovorí nejaké signály a pokiaľ kladieme na neho extrémne nároky, tak skôr alebo neskôr nám vypovie službu. A ja si kladiem otázku, naozaj tá snaha o dokonalosť má takú hodnotu, má to cenu? Naozaj má snaha o to byť perfektný, pracovať na 110%
Oplatí sa to, keď viete, že niekde na konci tej cesty vás čaká úplné vyhoretie, nehovoriac o kolabujúcich vzťahoch, pretože kto pracuje cez víkendy do 9. do 10. večer, tak kedy má budovať nejaké osobné vzťahy? Nemá na to čas, to je prirodzené. Takže všetky tieto príklady sú v tejto knižke uvedené. Čo je zaujímavé, je, že autorka naozaj používa mnoho konkrétnych situácií a mnoho akoby až prípadových štúdií, aby ilustrovala tie problémy, s ktorými sa perfekcionisti stretávajú a aké dôsledky môže takéto správanie alebo jednanie v práci, kam to môže viesť, ako to môže dopadnúť. Z knižky je cítiť, že autorka píše predovšetkým nemecky, respektíve, že pochádza z Nemecka, pretože kniha je veľmi pekne a precízne štrukturovaná, je písaná takým analytickým spôsobom. Množstvo nápadov alebo myšlienok, ktoré autorka ponúka tým, ktorí nechcú byť perfekcionisti alebo chcú trošku zľaviť zo svojho úsilia, je tvorená formou rozličných tabuliek, dalo by sa povedať dokonca až algoritmov, ktoré práve majú perfekcionistovi pomôcť práve tou silou logického uvažovania, tej vnútornej analýzy, akoby rozbiť ten vzorec toho perfekcionistického jednania a trošku mu umožnia vydýchnuť. Takže pre koho je kniha určená? No ja si myslím, že pre každého, kto si u seba všíma sklony k workaholizmu, pretože workaholizmus je svojím spôsobom prejavom perfekcionizmu, alebo pre ľudí, ktorí naozaj si uvedomujú, že ich snaha o neustálu dokonalosť skutočne nikam nevedie, respektíve nevedie tam, kam by chcela a väčšinou vedie k frustrácii, vyčerpanosti, zúfalstvu. Alebo pre ľudí, ktorí sa vo svojom živote, pracovnom alebo osobnom, stretávajú s perfekcionistami a chceli by vedieť možno, prečo títo ľudia jednajú tak, ako jednajú, prečo uvažujú tak, ako uvažujú. A možno sa títo ľudia občas aj na nich obrátia s poznámkou, čo by som mal robiť, ako by som si mohol pomôcť. A práve v tom okamžiku príde vhod držať v rukách túto knihu, jak nebyť perfektní, ale úspešní. Poďme sa teda pozrieť na kapitoly a na obsah, o čom sa vlastne v tejto knihe dozviete. Takže v úvode sa autorka zamýšľa nad tým, čo je to vlastne perfekcionizmus, hovorí o príčinách, kladie si otázku, zjednodušíme si život alebo radšej nie, spomalte, stačí dobre, nie perfektne. Ďalej hovorí o tom, aké je myslenie perfekcionistov, teda kapitola myslím, teda som. Ďalej, je perfekcionizmus ekonomický problém. V 6. kapitole hovorí a konštatuje ono známe, mýliť sa je ľudské. 7. kapitola, pristihnutý príčine, čo teraz. 8. kapitola hovorí, nebojte sa rozhodovať. 9. 110% na lož, 10. kapitola, ako dôležitý je vlastne poriadok, 11. kapitola, hlavne sa nestresovať, potom veľmi dôležité, čas sú peniaze, v 13. kapitole hovorí o falošnej dokonalosti, v 14. kapitole hovorí o tom, aby sme si nekomplikovali život, v 15. kapitole je to o tom, že bez show to nejde, a 16. kapitola si logicky kladie otázku, či skutočne chcete byť dokonalí. Autorka v knihe tým, že pojednáva o perfekcionizme ako o komplexnom probléme, tak sa zamýšľa nielen nad tým, ako uvažuje perfekcionista, odkiaľ pramenia motívy, ktoré človeka vedú k perfekcionizmu, ale takisto zachytáva alebo mapuje aj taký ten širší kontext v ktorom sa perfekcionista pohybuje a hľadá prvky, nápady, myšlienky, ktoré by ten celkový obraz toho perfekcionizmu mohli nejakým spôsobom narušiť, možno prípadne až rozbiť. A človeka, ktorý trpí, pretože človek, ktorý je perfekcionista, tak svojím spôsobom trpí, tak aby sa myslenie, uvažovanie, jednanie takéhoto človeka zmenilo. Preto
hodne hovorí o kapitolách, ktoré pojednávajú o time managemente, hovorí o tom, ako si organizovať čas, ako si organizovať priestor, hovorí o zvládaní stresu, hovorí o komunikácii, ktorá prebieha napríklad medzi perfekcionistom a šéfom, hovorí o rozhodovacích procesoch, ktoré častokrát sú veľmi náročné pre perfekcionistu, pretože sa nevie rozhodnúť. Neustále hľadá informácie, ktoré by mu mohli pomôcť urobiť to perfektné rozhodnutie, ale ako dobre vieme, tak v tomto svete nič nie je dokonalé, nič nie je perfektné a z toho hľadiska logicky vyplýva, že perfekcionista nikdy nebude mať v rukách všetky informácie, ktoré by mohol použiť na to, aby sa mohol rozhodnúť a teda v určitom okamžiku bude musieť pripustiť určitú mieru nedokonalosti, neperfektnosti a toto je niečo, čo perfekcionista logicky nedokáže a takto rozhodnutie neustále tlačí pred sebou, oddaluje ho, až to nakoniec vedie k vzniku nejakých závažných problémov, kedy rozhodnutie malo byť učinené už pred mesiacom a teraz napríklad čakáme na nejakú dodávku, zákazník nebol obslúžený a mal byť obslúžený, lebo sme sa k tomu mali rozhodnúť pred mesiacom. To znamená, že takéto rozhodovanie, ktoré je postavené na perfekcionistických základoch, jednoducho nemá budúcnosť, alebo teda nemá budúcnosť, skrátka dobre spôsobuje problémy tomu človeku, ale samozrejme aj firme. Knižka je naplnená nielen textom, ale je v nej aj množstvo cvičení alebo nápadov, inšpirácií, ktoré perfekcionista, málo kto asi seba bude označovať za perfekcionistu, možno hej, pre niekoho by to možno mohol byť až kompliment alebo pochvala, ale ide o to, že v tej knihe sú teda rozličné cvičenia, inšpiratívne stránky, ktoré toho človeka, ktorý sa potýka s týmto daným problémom, vedú k tomu, aby sa zastavil, podrobne rozobral tú svoju situáciu, logicky ju zvážil, rozobral na drobné stavebné kamene a uvedomil si, či to jeho jednanie je zmysluplné a vedie niekam, alebo tá komunikácia, alebo myšlienky, ktoré mu bežia hlavou ohľadne toho, že to nie je dokonalé, že to, čo má na zetra pripraviť tú prezentáciu, že tam ešte treba zmeniť nejaký fond, tu na trošku nejakú bodku doplniť. Že takéto vlastne uvažovanie síce v mysli toho perfekcionistu vytvára možné katastrofické scenáre, ale v skutočnosti, pokiaľ by nechal tú prácu tak, ako je, tak by sa vlastne nič nestalo. A o tom to vlastne je, že perfekcionista by mal sa pomaličky učiť prechádzať z toho extrému, kedy musí byť všetko tip-top, všetko musí byť pod kontrolou, všetko musí byť dokonalé, k takému štádiu alebo k takej pozícii, že veci fungujú, a to dokonca aj vtedy, keď nie sú dokonalé, keď nie sú perfektné. Ba dokonca by sme mohli povedať, že niekedy veci práve preto, že nie sú dokonalé a že nefungujú dokonale, tak sú lepšie. Zoberme si napríklad klasický príklad inovácií a kreatívneho myslenia. Len ten, kto má mnoho, častokrát aj chybných nápadov, omylov, slepých uličiek, len takýto človek, ktorý sa nebojí omylu a nebojí sa nebyť perfekcionista, tak skôr alebo neskôr príde na nejakú inovatívnu, kreatívnu myšlienku, ktorá naozaj stojí za to. A v oblasti podnikania, firiem, inovácií by ste určite našli množstvo príkladov, ktoré práve potvrdzujú fakt, že nebyť perfektným často znamená byť práve úspešným. No a možno aj vy ste vo svojom živote boli konfrontovaní, či už vo svojom vlastnom živote, sami ste možno boli perfekcionisti a už ste vyliečení, alebo ste sa možno stretli s perfekcionistami vo svojom okolí a nejakým spôsobom ste tento problém riešili. No tak v takom prípade budem veľmi zvedavý, ako sa vám podarilo tento problém vyriešiť, ako ste zvládli to, že váš šéf bol perfekcionista, že vy ste boli tí, ktorí sa snažia o dokonalosť. A keď ste to prekonali, tak možno aj okolo vás a možno aj práve diváci tejto videoknižnej recenzie sú takí, ktorí si hovoria, potrebujem nejaký nápad, potrebujem nejakú myšlienku, ktorá by mi pomohla dostať sa z toho pólu, kde všetko musí byť perfektné,
na to miesto, kde stačí, aby môj osobný aj pracovný život bol jednoducho dobrý. Takže budem rád, keď sa so svojimi skúsenosťami podelíte s čitateľmi tejto knihy, ale taktiež aj s divákmi tejto videoknižnej recenzie. No a dovtedy vám držím palce a želám vám, aby ste boli dobrí. Nemusíte byť perfektní, aj to bude stačiť. Zatiaľ dovidenia.